Modlitba za zomrelého. Bože, milovaný Boh Otecko, spájam utrpenie a smrť zomrelého, povieme meno, s utrpením a smrťou Tvojho Božího Syna, Pána Ježiša Krista. Amen. Bože, milovaný Boh Otecko, vkladám dušu zomrelého do Tvojich Božích rúk. Amen. Bože, obetujem za zomrelého modlitby, skutky, účasť na svätej omši a sväté prijímanie za neho a prosím o milosti pre ňho. Amen.